skladaný v 4-5 ľuďoch, aj keď Gian tam má, vidím dobre, 3 ľudí. Videli sme predtým sformovaný dobrú Omegu, ale zatiaľ veľmi dobrú prácu robí pre Petra. No vyzerá to tak, že možno aj Zdeněk Štýbar sa pokusí špurtovať alebo rozbehnúť špurt pre Toma Bohnena. Je tam aj Daniele Benatti, John Degenkop, takisto je tam Filippo Pozzato, Torhuzov aj padlo to tam zasa to tam padlo vzadu, je to ďalší pád, ale nemal vplyv na tú špicu. Kancelária tu už mimo hru, Kancelária tu je mimo hru. Peťo, poď! Dáva, poď ešte, poď! Pozor národ z Kaťuša, Peťo, poď ešte! Poď ešte kúsok, Peťo, ešte kúsok, ešte kúsoček. Vyzerá to tak, že John Degenkop, Arno Démare a Peter nakoniec na 3. mieste. Škoda, bol tam taký dlhší špurt a bol dlho na prvej pozícii, ale veľká škoda, napokon sa Petrovi nepodarilo obhájiť víťazstvo, ale 3. miesto, alebo možno, že ešte 2. uvidíme, ako to ukáže nám cieľová fotografia, je tiež dlhé to bolo trošku na neho. Bolo to dlhé, trošku rozbalilo, alebo ani nie, že rozbalilo, uvidíme z toho záznamu, ale skôr sa to otvorilo a tam samozrejme Peter už nemal čo urobiť iné. A vidíme, že tá práca Gian Cimano, keďže tam boli v 3, nebola márna a ja už som ho favorizoval práve na Milan Sanremo a vyšlo mu to práve teraz. Tak vidíme, že John Degenkop je mildne spokojný. Napokon to teda vyzeralo tak, ako sme predpokladali v tom záverečnom špurte, že sa dokázal presadiť tento mladý Nemec spolu s Arnoldom Démarom, tak teraz sledujme Petra. Otváralo, Peter išiel za pretekárom z Kaťuše. Tam bol vedľa neho Huzov, tam si trošku ešte štrajkli o ramená, pozerajte, tuto padol niekto zastaný. A ešte jeden štrajk za chvíľočku bude, padol za chvíľočku. Peter už tu už nemohol nič iné, už to musel otvoriť. A samozrejme Degenkop sa veľmi pekne za ním vyviezol. A bolo to naozaj dlhé. A ešte pretekár FDŽ, 3. flag, Peťo, 3. miesto. Takže tam práve, že ešte pretekár... Áno, Arno Démare ešte ho dokázal. Démare ten bol dobrý a ten, keby bol dlhší dojazd, tak